Jakuba Šeková Reality ponúka na predaj stavebný pozemok o výmere 500 m2 v pokojnej časti obce Nižná Kamenica. Parcela má ideálne rozmery, približne 21 m x 24 metrov, je rovinatá a pripravená na výstavbu rodinného domu. Inžinierské siete na pozemku, elektrina, obecná voda, žumpa, príprava na kanalizáciu. Vstup na parcelu je zabezpečený z obecnej asfaltovej cesty, čo zaručuje bezproblémový prístup počas celého roka. Obec leží v malebnom prostredí Slanských vrchov a je známa historickým parkom pri Kaštieli v jej centre. Medzi miestne vybavenie patria obchody, kostoly, historické budovy, park a futbalové ihrisko. Nižná Kamenica je zriaďovateľom základnej a materskej školy a vedie školskú jedáleň, kde majú možnosť stravovania aj starší občania. Pozemok sa nachádza v príjemnom a tichom prostredí Slanských vrchov s dobrou dostupnosťou do Košíc, Sečoviec, Prešova, Vranova nad Topľou, Michaloviec a iných lokalít. Aj vďaka blízkosti napojenia na diaľnicu. Ideálna voľba pre tých, ktorí hľadajú kľudné bývanie v blízkosti prírody, no zároveň s výbornou dostupnosťou do mesta.